Všimli ste si, že naša myseľ má tendenciu sa zameriavať na tie negatívne aspekty v našom živote viac ako na tie pozitívne? Toto nie je náhoda, naša myseľ je nastavená na prežitie, nie na šťastie. V minulosti napríklad hrozba, útek pred predátorom, než si vychutnávať východ slnka. A tak sa stane, že jedna jediná vec zatieníte všetky ostatné. A my trpíme nie preto, že život by bol zlý, ale preto, že naša myseľ sa zacyklí. A čo s tým teda robiť? Poprvé, mindfulness, to znamená všímať si svoje myšlienky a keď sklzne myseľ do negativity, tak ju zastaviť. Po druhé, kognitívny tréning, to znamená, že zapíš si aspoň 3 pozitívne veci, ktoré fungujú v tvojom živote. Po tretie, sebasúcit, pestuj vnútorného spojenca, nie kritika. Po štvrté, práca s telom, čiže pohyb, meditácie, dýchové cvičenia a prechádzky. Vaša myseľ nie je váš nepriateľ, iba potrebuje nejaký dostatočný tréning. Vy máte moc ho kultivovať s láskavosťou, vedomím a trpezlivosťou.